Dnes bude reč o vašich peniazoch. Konkrétne o tých, ktoré odovzdávate štátu na daniach. Teda pokiaľ nepatríte k našim ľuďom, ktorí dane štátu neplatia, ale berú si z nich ako z bankomatu. A často pritom nedodržia ani diskrétnu vzdialenosť. Do pretekov v rozoberaní našich financií na súčiastky sa po dlhoročnej hegemónii Smeru najnovšie zapojil aj kapitán Danko. Po tom, čo sa odborne vyjadril k reforme nemocníc, sa odborne vyjadril aj k cestovnému ruchu. A chce za zo pár miliónov vytvoriť jeho ministerstvo cestovného ruchu, ktoré bude musieť zamestnať a zaplatiť ďalších úradníkov. Are you stupid? Tak potom neviem, či je to dobrý nápad takto pred recesiou otvárať ministerstvo niečoho, v čom nemáme veľmi šancu. A to nie je všetko. Andy rozumie aj potratom a myslí si, že keď ženu trochu povidiera potenciálne nebezpečným zákrokom, tak zmení názor na interrupciu. Existuje však štúdia z roku 2014 urobená na 15 000 ženách, ktorá hovorí, že nezmení. Surprise, motherfucker! No a keď už sa raz rozbehneš, tak je ťažko sa zastaviť. A preto sa Andrej rozhodol prispieť svojou expertízou aj k nášmu rozpočtu. V prvej etape by som povedal, že Slovensko, keď si medzi 5 až 7 miliardami aj požičia... Andrejovi nestačí efektívne míňať všetko, čo štát vyberie na daniach. Chcel by si ešte aj požičať miliardy. Debil dostal nápad! Slovensko by sa nemalo báť si požičať niekoľko miliárd na kapitálovom trhu a rozbehnúť konečne dostavbu diaľnic a nemocníc. To je zlaté, že Danko by bol konečne rád, keby sme na Slovensku mali okrem rekreačných poukazov aj nejaké cesty, po ktorých sa na tú rekreáciu dostaneme. Diaľnice však u nás staviame za eurofondy a nemocnice potrebujeme skôr rušiť, ako stavať. Ono. Nové cesty, nové nemocnice. Znie to super. Hlavne, keď vidíme všade plesne po dlhoročnej vláde Smeru a SNS. A ja mu vždy hovorím, nefeď pleseň. Andrej si však chce požičať 7 miliard. A súčasný financmajster je podľa neho žgrloš, keď nechce uvoľniť ani smiešných 150 miliónov. Sedemmiliardová sekera, o ktorej sa tu bavíme, sa predstavuje len ťažko. Asi ako deň, kedy by Pellegrini nepridal svoju fotku na Instagram. Nevyzerám veru zle. Aby sme si vedeli predstaviť, čo by taká malá pôžičôčka znamenala pre náš rozpočet, premeňme si veľké čísla na tie, ktoré sú nám bližšie. Prepočítavam. 6x2, 12. Prepočítavam. A keďže kapitán vníma vládu takto... Každá koalícia je ako manželstvo pred rozvodom, že viete, že raz sa rozvediete, ale musíte kvôli deťom žiť ďalej. Pozrieme sa, ako by to vyzeralo v bežnej rodine, keby gazdovala tak, ako náš štát. Nemám peniaze. Píše sa rok 2009 a vy ako živiteľ alebo živiteľka prinášate do rodinného rozpočtu každý mesiac 2000 eur. Na kožuchy z činčili, aké nosí Jankovská, to nestačí, ale vyžiť sa z toho dá. Máš dobré. Romanko, máš pekne, máš dobré, ale sú dôležitejšie veci. Na krku však máte aj 25 000 eurovú hypotéku. A vtedy sa rozhodnete, že si požičiate ďalšie 3 litre. Na veci, ktoré reálne potrebujete asi tak ako sulík hrebeň alebo ľudí s vlastným názorom. Veď nakupovať na splátky môžete zas a znova a znova a znova. Ďalších 10 rokov sa vám celkom darí a v roku 2019 stúpne váš príjem na 3000 eur mesačne. Ale kvôli nerozumným nákupom vám s príjmom narastie aj dlh. A to na 46 tisíc. Môžem vám povedať, že záclony, ktoré vidíte, sú z mojich súkromných zdrojov za 12 tisíc eur. Takže zatiaľ, čo v roku 2009 ste dlhovali približne 120% ročného príjmu, v roku 2019 je to už takmer 130%, z toho o tisíc vyššieho. Takže to je rozdiel. Žiaden stres. Vaša banka, nazvime ju EÚ, podľa nastavených kritérií neporovnáva dlh s vašim príjmom, ale s objemom peňazí, ktoré sa za rok vyskytnú vo vašom byte. Vrátane
drobných vo vreckách návštev a celkových ročných príjmov údržbára, ktorý vám čistil upchatý záchod po prehýrenej noci. My sme zadlžení len 48% HDP, Rakúšania 78%. Podľa banky teda nie ste po 10 rokoch zadlžení viac, ale menej. A to mi nevychádza. Situácia v rodine sa ale mení. A vy viete, že vo februári zrejme príde rozvod a za rodinu už nebudete až tak celkom zodpovední. Narýchlo si teda požičiate ďalších 7000 a nakúpite za ne deťom elektrické kolobežky. Nech majú radosť. Aby proti ďalšej pôžičke nikto v rodine nenamietal, vysvetlite žene, že to robíte pre vyššiu životnú úroveň a pohodlnejšie cestovanie pre vaše deti. A žena nechce byť za hyenu, tak veľmi neprotestuje. Keby ste si dnes nepožičali na byt, nebývate v kvalitnom byte. Deti sa tešia. Rozhodnete sa teda, že ku kolobežkám pribalíte aj ďalšie darčeky. Pokiaľ ide o voľby, tak sa proste nešetrí, rozdáva a míňa. Opäť vôbec nevadí, že na balíčky nie sú peniaze. Hlavné je, že ich rozdáte. A keď príde prvá splátka, bude rozvod už za vami a pôžička rozdelená medzi vás a vašu manželku, takže budete splácať len jej časť. A to se vyplatí. A tak nejako si to predstavuje Danko. Aj volič sa nažerie, aj rozpočet zostane celý. Jedine, že by nie. Zase nerobme tragédiu, my sme národ tragédov Slováci. A teraz som si povedal, prečo ne? Optický štátny dlh nestúpne, ale v reálnych číslach áno. A to napriek tomu, že nám majster grafov sľuboval na tento rok vyrovnaný rozpočet. Slovensko bude mať poprvý raz vyrovnaný rozpočet. Moja misia je naplnená na teraz. Lenže do konca augusta sme k našim 45 miliardám dlhu prihodili ďalšiu neplánovanú 1,5 miliardy, čo má k vyrovnanosti asi tak ďaleko ako Matovičová osobnosť. Ja to nedokážem povedať do prdele. Aby sme si zabránili v úplnom šafárení s rozpočtom, v minulosti sme zaviedli tzv. Dlhovú brzdu. Tá v prípade prekročenia dlhu 50% HDP začne politikom hádzať polená pod nohy, ako napríklad zákaz dvíhania výdavkov. Napriek tomu, že rozpočtová rada túto brzdu zaťahuje, Andrej by najradšej celú radu a ich varovania zrušil. Ste na opasku, áno, zrušil by som okamžite. Lebo takto sa voliči predsa korumpovať nedajú. A ako vraví staré porekadlo... Ani ústavným zákonom zriadená rozpočtová rada nedokáže anulovať vplyv predvolebného roka. Ak politikov nezastaví rozpočtová rada, budú to musieť spraviť voliči. Začína sa totiž šepkať, ak nie rovno o kríze, tak minimálne o ekonomickej recesii. A potom nám už účtovné triky nepomôžu. Raz, dva... Máme na výber. Môžeme sa chovať zodpovedne ako Nemecko, ktorému sú trhy ochotné požičať so záporným úrokom. Nemecko totiž počas dobrých rokov na rozdiel od nás zbytočne nemíňalo, ale šetrilo. A v prípade problémov vie ekonomike pomôcť z úspor. Alebo môžeme byť ako Grécko pred krízou. To však po nej vďaka dohľadu veriteľov hospodári oveľa lepšie ako Slovensko. Napriek tomu má nad hlavou sekeru v podobe dlhu viac ako 180% HDP a každá recesia ich môže poslať späť na kolena. Možno by sme teda nemali míňať bez rozmyslu, len preto, že to robia naši susedia. Ja hovorím, že práve ten Kaczyńského prístup alebo Orbánov prístup, ktorý do budúcna ja v politike budem presadzovať, je veľké štátne investície. Lebo nové cesty nám budú na nič, keď nebudeme mať na benzín. Na to, že nás ochráni náš minister financí, sa spoľahnúť až tak nemôžeme. Súčasný minister Kamenický má asi takú šancu niečo presadiť ako Sulík na premiérske miesto. Toto nie je minister financí, toto je bábka, ktorá tam iba kúria svieti. A tak môžeme pred voľbami očakávať ďalšie opatrenia ako obedy zadarmo, na ktoré sa skladáme aj my bezdetní a rodičia za ne aj tak musia doplácať. Obedy zadarmo nie sú celkom zadarmo. Dotácia Euro 20 dokonca niekedy nepokrýva ani ministerstvom školstva schválené nové náklady na suroviny. Alebo vlaky zadarmo, ktoré nás všetkých reálne stoja viac ako 140 miliónov eur ročne. Ale nebojte sa. Tieto milióny sú len drobné v porovnaní s tým, čo sa stráca pri rozkrádaní. Čo je to 50 miliónov voči 1 miliarde, ktorá na Slovensku
odíde vplyvom korupcie zo štátneho rozpočtu. Ono je rozumné požičať si na veci, ktoré potrebujeme a pomôžu nám v rozvoji. Ale ak mám len na garzónku, nebudem si brať hypotéku na penthouse Bonaparte. Veru nie. Žiť dlhodobo na dlh totiž nie je úplne normálne. Hlavne, keď by sme pri troche snahy ušetriť vedeli. Útvar hodnoty za peniaze vyčíslil možné úspory v zdravotníctve na hodnote asi 300 miliónov eur. Vláda však namiesto šetrenia míňa a kapitán si myslí, že je vlastne jedno, koľko dlžíme. Teraz, že či bude deficit 0,6 alebo 0,8, nikomu život nezmení v tejto republike a takmer nič to neznamená. Nie je to jedno. V budúcnosti budeme musieť naše dlhy splatiť. A budú ich platiť bežní občania, teda vy a vaše deti. Ak teda na budúce budete počuť niečo o požičkách, alebo sa potešíte pekne znejúcim nápadom, ako je napríklad tento. Aby ste rekreačným poukazom mohli urobiť radosť svojim rodičom alebo starým rodičom a zaplatiť im kúpeľný pobyt. Majte sa na pozore. Nedajte sa i o***bať hlavu. Aby neplatilo, že my sa už dnes máme lepšie ako zajtra. Na Marse isto ťa privíta nápis. Dobre už bolo.